Motorsportu a aj jednotky slash. Vítam vás tu pri novom videu. Dneska si zhrnieme veľkú cenu Talianska. Monzu. Je to tak, dámy a páni, konečne sme sa dočkali toho, teda Red Bullských fanúšikov, toho, že Max Verstappen kvalifikácia tréning, ja nezaoberám tréning. Kvalifikácia závod. Takisto ako ide aj Baku. Kvalifikácia Max Verstappen, samozrejme na sekundy to išlo. Max Verstappen všetky sektory pomaly okrem jedného mal fialové a jeden mal zelený. Max Verstappen získava pole position na Miami Grand Prix, na Monza Grand Prix v roku 2025. Je to tak. Dámy a páni, Max Verstappen sa vracia do svojich primerských rokov. Max Verstappen získal aj tentokrát pole position v Azerbajdžane. Takže Max Verstappen získava pozíciu a štartuje prvý, druhý je Lando Norris, tretí Oscar Piastri. Štart. Červené svetlá zásnú a v tejto chvíli sa strhla bitka o prvú pozíciu. Max Verstappen versus Lando Norris bojujú o prvú pozíciu s priečkou v tom, že Lando Norris vyjde na trávu. A Max Verstappen, ako je prvá šikana, tak to omylom zobere cesto. V druhom kole je swap pozícií. Samozrejme, nič sa potom už ďalej nedialo až do 25. kola, kedy Fernando Alonso bohužiaľ mu odišlo zaviešenie do boxu a ešte Nico Hülkenberg pred začiatkom závodu išiel do boxov. Auto mu nešlo. Čiže Nico Hülkenberg vlastne týmto premeškal jednu veľkú cenu. Takisto ako Fernando Alonso v 25. kole. Vlastne Max Verstappen potom predbehol Landa Norrisa, nejak moc sa to nedialo v tej veľkej cene, ale akože musí to troška roztiahnuť, samozrejme, že áno. Lewis Hamilton, Leclerc celkom prekvapili aj v kvalifikáciách, takisto ako aj v Zandvoorte kvalifikáciu prekvapili, ale akože celkovo Ferrari akože teraz podľa mňa McLaren má akési také temné obdobie. Oscar Piastri nabúral do steny a Lando Norris nabúral do steny ale v Baku nabúral do steny. Čož mi príde pri McLarene, ako keby, že niečo chystajú, ale nedarí sa im to. A v Red Bulle niečo nachystali a im sa to podarilo a ten monopol z ničoho nič je najrýchlejší na celom štartovacom pódium. Čo je neuveriteľné, pretože Max Verstappen ten monopol strápil sa s ním. Teraz krásne 2 závody, 2 pole position. Nesútim to, ale Simply Lovely sa asi vracia ako Brazília 2024. Možno to bude silný comeback a Max Verstappen získa 5. titul. Kto vie? Mám svoj dres slovenský, takže sa na mňa nedívajte, že mám slovensko hokejový dres. Som fanúšik všetkého. Radšej by som točil o všetkom, lebo ten kanál mám iba o formulách. Ale zase veci k Monze. Monza bola pre mňa taká nudná trať, celkovo sa nič nedialo. Carlos Sainz alebo Albon nabúral do Bermana. Berman úplne naštvatý, penalizácie, Stroll, tam mal niečo, ale nepamätám si čo, dokiaľ tam niečo tam bolo. Neviem čo, ale že napálil to do okona, neviem, nie som si istý, ale niečo v predný krídlom určite. No takže vlastne ešte sa k tomu dostaneme. Vlastne sa išlo na jeden pit stop. Asi na jeden pit stop. Max Verstappen išiel ako prvý z trojice do pit stopu.
No a to sa mu asi najviac vyplatilo, pretože skončil prvý, takže áno. Potom Oscar Piastri box, tento mal v pohode, čiže to neschytal. Lando Norris najhorší box 5 sekúnd. A to fakt nechcete. 5 sekúnd v boxoch, to máte výmenu predného krídla. To máte 7 sekúnd. Dokým nahodíte a idete. No, samozrejme, Lando mal pištol. Nezasvietila ľavé predné koleso, nemalo dobre nahodenú, nezasvietila dobre pištol. No a tak sa musel doťahovať šroub. A vlastne tak Piastri predbehol Norrisa a tak zase sa v pozícii. Takže akože to bude krátke video. Ja to viem, lebo v tej Monze sa pomaly skoro nič nedialo. Alonso, Hülkenberg a vlastne Williams a Haas. A to bolo vlastne všetko. Max Verstappen, ja som rád, že Max Verstappen konečne vyhral veľkú cenu. Ja som sa nemohol dočkať. Možno ešte aj Baku vyhrá, no ja sa tak teším. Potom zase vidie video o Baku a už to bude tak troška pravidelnejšie. No takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, dajte odber a